Solárium pred dovolenkou nie je dobrý nápad. Pravidelnou návštevou solária si poškodzujeme pokožku, urýchľujeme proces starnutia a zvyšujeme si riziko dlhodobých závažných kožných ochorení. Cestovanie vie pleti dať naozaj zabrať. Vždy majte so sebou kozmetiku na odlíčenie a čistenie pleti, kvalitný hydratačný krém a produkt, ktorý vás chráni voči UV žiareniu. Natrieť sa opaľovacím krémom len ráno naozaj nestačí. Na každom kréme máte uvedené, že je nutné ho pravidelne reaplikovať a natrieť sa vždy potom, ako sa okúpete, zapotíte, utriete uterákom alebo hráte v piesku. Spálenie na slnku je naozaj nepríjemné. Ak sa vám vytvorili plusgiere, máte horúčku, triašku, zvraciate alebo ste malátni, vyhľadať lekárskú pomoc je určite na mieste. Ak sa spálili vaše deti na veľkej ploche tela, majú plusgiere alebo podobné príznaky, lekárskú pomoc vyhľadajte okamžite. Opaľovacie krémy rakovinu kože nespôsobujú, ale spôsobuje ju dlhodobá chronická expozícia UV žiareniu a opakované spálenie sa na slnku. Vaša pokožka vás chráni celý život. Venujte jej aspoň v lete extra starostlivosť. Ak máte otázky, pokojne sa pýtajte. Aj cez službu e-doktor sa viete spojiť s lekárom online bez čakania.